Dobrý deň ľudia, dneska ideme na Maxa Zajčíka, už mám 2. Mohli sme mať 3, ale nás vyplo. A keďže ideme na remote, sme sa nemohli napojiť. A vôbec to nevadí. Máme veľa coinov a keď tak môže sa aj dokupovať coiny, ale to je výnimočné. Iba na Gigantamaxa 23, tak dúfajme, že sa nám to podarí poraziť. Ešte nemám žiadného, tak... Ja už mám 2. Ja mám o to lepších friendov. Či? Tak ty máš najlepší friendov. 23, ale ti teraz ani húbku nemajú, ale zase nebol ťažký. Tak ja verím, že sa nám podarí poraziť. 69, to je takisto tak predtým. No, presne takisto, len teraz bude to bez húbiek trošičku ťažšie, ale... No nič by sme nedali. Či? Ale riskli sme to. Napíšte do komentára, či by ste sa... No neviem, či teraz to bol dobrý risk. Hej, keď sa zväčšíme, tak to bude dobrý. Ja ti ich dali dole. No, teraz sme sa zväčšili a teraz to pôjde rýchlo. Budeme kopnúť, budeme obeh. Dobre, to teraz má veľký damage. Ja som zväčšený, a ty? Ja som tiež teraz zväčšený. Keby už mal aspoň žlté plies. Ale dobre, mali by sme ho poraziť. Myslím, že... Yes! Dobre, už má žlté, takže vyzerá to nádejne. A teraz už musí do 3000 padnúť shiny. Nemám žiadneho Gigantamaxa. Dobre, ja sa zase zväčšujem. A ja sa budem každú chvíľu zväčšovať. No, nie. Dobre, po mne útočil, ale teraz ma nechytol. Mám posledného najsilnejšieho. Ale nemám toho 3000. Ale dobrý útok mu dávame, takže už je červený. Tak už máme červeného. Dobre. Dobre. Vyzerá to teraz veľmi nádejne. Ok, iba natáčame. Minútka. Dobre. Ok, už ideme. Dobre. Držte rukovia palce, aby bol shine. Dobre. Aby bol shiny. Už sme ho porazili. Podarilo sa ho poraziť, takže máš shiny. Shiny plus. A mám creepy číslo 1666. Ja mám 1670. To je asi 2-kového. Asi aj ja budem mať 2-kového, ale ty už máš aj 3-kového chyteného. 2 3-kových už máš chyteného. Potom si ich ešte pozrieme na konci videa. Tak určite neodchádzavajte a keď chcete viac takýchto videí, dávajte lajky. Odbery a zvonček. Yes, mám chyteného. Ideme. Ešte pozrieme a...